Budovu Slovenskej sporiteľne kúpilo mesto za 700 000 eur. Na tento účel si zobralo úver. Pre potreby mestského úradu bude slúžiť druhé a tretie poschodie kúpenej budovy. Tie sa v tomto čase rekonštruujú tak, aby vyhovovali požiadavkám administratívy úradu. Zastrešenie mestského úradu pod jednu strechu by mohlo byť zrealizované ku koncu mesiaca december 2017. Dostať mestský úrad na jedno miesto je dlhodobým zámerom samosprávy. Obyvateľ by tak pri vybavovaní svojej agendy nemusel navštíviť častokrát aj tri lokality. Mestský dom, budovu mestského úradu a ešte aj budovu bývalého priemstavu, kde je jednak stavebný úrad, odbor výstavby, odbor životného prostredia, a to sú odbory a vôbec oddelenia, referáty, ktoré prichádzajú o mnoho častejšie do styku s verejnosťou, ako možno napríklad oddelenie právne. Aj preto sa práve administratíva z budovy priemstavu presťahuje na námestie Slobody. Ktoré odbory, oddelenia či referáty budú v nových priestoroch sídliť, ešte rozhodnuté nie je. Ide však o to, aby jednotlivé odbory boli spolu. Čiže chceme zjednotiť jednotlivé oddelenia a referáty tak, aby boli pri sebe a aby ten obyvateľ, ktorý na ten mestský úrad príde, tak vybavil viac menej všetko na jednom mieste a už nemusel chodiť po poschodiach alebo v nejakej nelogickej štruktúre. Budova na Hviezdoslavovej ulici sa presťahovaním zamestnancov mestského úradu stane pre mesto nadbytočnou. V súčasnosti radnica rieši jej odpredaj súkromnému vlastníkovi.